Zdravím vás, priatelia, pekný deň prajem. A týchto pár riadkov alebo pár slov bude o tom, že čo si myslím, prečo treba propagovať takéto stánky, ako je práve táto. Veľa ľudí ani nevie to, že jeho hlavným problémom je to, že ani nevie, že má problém. A aby mohol niečo riešiť, musí človek si uvedomiť, že ten jeho stav, ktorý práve prežíva, alebo jeho problém, jeho myseľ, alebo jeho partnerský vzťah, alebo zdravotný stav si vyžaduje nejakú korekciu, alebo nejakú úpravu, alebo niečo sa musí zmeniť a k tomu treba urobiť nejaké radikálne kroky. Tak ak sa v tomto smere niečo podujmete a chcete s tým niečo začať, tak som tu na to, aby som vám pomohol. Tak prajem dobré rozhodnutie a pekný deň. Ahoj.